Dobrý deň. Dnes by som chcel zverejniť video, ako došlo o poškodeniu zdravia mojej matky, kde po odkazoch alebo nejakých informáciách právnika po mailovej komunikácii matka odpadla a ostala mi ležať. Kde po týchto všetkých veciach nemocnica Čadca pri hospitalizácii mojej matky poskytla lekárskú správu, alebo že matka za pomoci palice alebo nejaké pomocky alebo opory chodí. Ale tak, prečítam a nech si urobia ľudia názor, čo sa tu vlastne deje. Takže moja matka sa nemohla dostaviť na konanie vo veci na okresnom súde, v ktorom rozhodovala sudkyňa Judr Tore Janičková, a to vo veci o náhradu škody a aby si súd odviedol dažďovú vodu zo svojich zvodov, ktorá tiekla do priestoru 2,70 m medzi domy vyše 20 rokov. Čiže moja matka, ktorá bola telesne postihnutá, mala sa dostaviť na súd ako žalobkyňa, kde náš právny zástupca telefonoval s moju matku a poslal nám e-mail, ktorý prečítam. Zároveň na tom môžeme len skúsiť opakovane navrhnúť výsluh doma. Žiadali sme asi cca 3 alebo 4 krát sudkyňu, aby prišla k nám domov, aby sa pozrela, v akom stave je dom a aby vypočula moju mamu doma, nakoľko sa nemohla a nevedela dostaviť na tento súd. Aj keď ja som si myslel, že nejako to zvládneme, ale nebolo to možné. Upozorňujem, že to bez správy od neurologa bude len pokus. Ak tomu súd nevyhovie, musíme súd informovať, že sa mama nedostaví ani 16.11. a musíme to urobiť v lehote minimálne 10 dní pred pojednávaním, aby mamka nedostala poriadkovú pokutu, pretože sa už raz nedostavila. A nemáme zároveň ani potvrdenie od lekára, že sa nemôže dostaviť ani 16.11.2023. Okrem poriadkovej pokuty môže súd rozhodnúť aj o tom, že mamu nechá predviesť políciu. A to určite nikto nechceme absolvovať. Mamke som toto už ale vysvetlil aj ja osobne. Čiže pán advokát nám telefonoval a všetky tieto veci nám hovorili. Že pani sudkyňa bola nahnevaná a že bude matku pokutovať a že ho dá predviesť. Ale to si dočítam. Budeme vidieť jasne, čo sa dialo. Mamke som toto už ale vysvetlil aj osobne, takže si musí vybrať z týchto možností. Mala si vybrať z možností, ktoré ti radím od najlepšej po pre ňu najhoršiu. Čiže od najlepšej po ňu najhoršiu. Pôjde čo najskôr normálne k lekárovi, nechá sa vyšetriť a vypracovať si riadnu lekárskú správu tak, aby sme s ňou mohli pracovať a presadili výsluh u nej doma. Správu potrebujeme čím skôr. Ja som Janičkovej doručil správu pred týmto pojednávaním z neurológie z roku 2020, ktorá bola stará. Pojednávanie začalo v roku 2022, bola stará nejak 1 rok aj niečo, 10 mesiacov, podľa dátumu. Janičková tvrdí pri výsluchu, keď ju vypočúvali sudkyňa z okresného súdu Žilina, že bola stará niekoľko rokov. Čiže 20 rokov, 10 rokov, 5 rokov, alebo rok aj 10 mesiacov, niekoľko rokov. Alebo 2 roky, niekoľko rokov. Takže takto. Po druhé, nepôjde nikam, dostane poriadkovú pokutu od 500 eur
pri prvom porušení uloženej povinnosti a do 2000 eur pri druhom opakovanom porušení uloženej povinnosti. Čiže invalidnú dôchodkyňu pod nejakým nátlakom finančnej likvidácie sudkyňa nechávala takéto odkazy po našom právnikovi. Čiže po tretie, dostane poriadkovú pokuty podľa predchádzajúceho bodu a zároveň bude predvedená políciou telesne postihnutá osoba, kde som zdokladoval, že moja matka trpí ťažkou paraparézou dolných končatín. No, čo jej na zdraví určite nepridá. A štvrtý bod, to sú tie body, že si má vybrať od najlepšieho po najhorší, stiahne žalobu, príde o všetky peniaze, čo do toho dala, konanie sa zastaví a nebude musieť chodiť na súd. Nedostane pokutu a ani nebude predvedená. Takže považujem tento štvrtý bod za nejaké vydieranie, kde nebol nikto vypočutý. Nebola vypočutá ani moja matka, nebol vypočutý zrejme ani právny zástupca, čo nám posielal odkazy od Janičkovej, kde v zápisnici v súdnom konaní sa píše, že protistrana Bučková a jej právny zástupca Bútora trvajú na výsluchu pred súdom ťažko telesnej postihnutej osoby. Kde, keď sme mali súd vo veci zadimovania pred 5 rokmi, sudkyňa prišla k nám domov. Ale v tomto prípade neprišla. Tu Mičianová všetko zariadzovala. Cez svojich kámošov smeráckých. Podľa môjho názoru. To tak bolo a ruku dám do žeravého uhlia za to. No, takže takýto mail dostala od nášho právneho zástupcu, kde matka po týchto tlakoch a telefonátoch 1.8. odpadla a odtedy leží. Odtedy leží, bola umiestnená napriek svojej vôli, keďže ja sa musím starať o svoju rodinu, musím chodiť do práce, napriek svojej vôli v DSS-ke, kde sa o ňu starajú, kde som mu celý rok navštevoval, každý deň, nakoľko som bol po operácii chrbtice a mohol som ja študovať tieto veci a písať a odpovedať na tieto veci, kde som zdokumentoval komplet celý tento podvod, ktorý sa tu odohral, kde rozsudky boli dopredu nachystané a pripravené okresným súdom Žilina, kde Janičková vo svojich výpovediach a vo svojom výsledku klame, kde všetky veci boli okamžite odmietané, či okresnou prokuratúrou, či krajskou prokuratúrou, či generálnou prokuratúrou, či ústavným súdom. No ale povieme si, čo ďalej prebiehalo. Čiže moja matka bola umiestnená v DSS-ke, kde má 6. stupeň postihnutia, kde nechodí, kde leží. Momentálne sa jej zdravotný stav trošku zlepšil, lebo sa už dokáže nájsť rukami, vtedy ani nemohla, hádam, ja neviem, rok hýbať rukami, museli ju krmiť. Ležala bezvládne. Čiže ja som chcel máme zabezpečiť nejaké liečenie a nejakého fyzioterapeuta, kde som žiadal jej obvodnú lekárku, novú, aby poslala mamu na neurológiu, že sa toto všetko musí cez neurológiu vybaviť. Tak pani doktorka, jej terajšia nová, myslím, že sa volá pani doktorka Hrašková v Žilinskej nemocnice, poslala moju mamu na vyšetrenie ku svojej neurologičke, kde vo výmennom lístku píše
kde vo výmennom lístku píše, sekundu, zoberiem si ja takto počítač. Prosím o vyšetrenie pacientky anestetický data chrom ťažkosti parareza DKK, ťažká polineuropatia, zhoršenie ťažkosti imobilita. Ďakujem. Takže toto napísala pani Hrašková a šli sme k pani neurologičke maminej do ambulácie do Krasna nad Tisúcov, kde táto pani neurologička poslala mamu do Čadce na vyšetrenie, kde ležala cca 2 týždne, kde lekárskú správu urobil pán primár Poštek v Čadci v nemocnici. Spravil správu, mama tam ležala, po tomto vyšetrení išla naspäť do DSS-ky, do DSS-ky sme ju priviezli sanitka, no a stojím na chodbe, kde som mal pred sebou kartoteku aj s touto lekárskou správou. A v lekárskej správe, pozerám, sa píše Anna Kubištíková za pomoci aparátu G, to znamená palica, chodítko, alebo za asistencie opory nejakého človeka, prejde pár krokov. No toto keď som si prečítal, tak som skoro odpadol. Hovorím, mama chodí s palicou alebo s chodítkom? Hneď som si zavolal sestričku, vrchnú sestru, hovorím, toto čo je tu napísané? Oni ostali v šoku, však ona nechodí. Ja hovorím, čo mne to rozprávate? Ja viem, že nechodí. Takže túto lekárskú správu som napadol, na ktorú mi nikto neodpovedal. Až som sa obratil na ministerstvo zdravotníctva a na dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a na Žilinský samosprávny kraj, ktorý má túto nemocnicu na starosti. Tak zo Žilinského samosprávneho kraja mi napísali normálne, že ako mám postupovať a že napísali tam, myslím, ešte niečo takého, že ja nemám právo za mamku sa sťažovať, alebo neviem, také niečo. Takže postupoval som tak, ako oni mi kazali, priložil som plnú moc od mamky, ktorú som opätovne poslal túto sťažnosť do nemocnice do Čadce a prišla mi odpoveď z tejto Čadce, kde sa mi vyjadril priamo primár, že mamka neprešla pár krokov, ale prešla iba jeden krok. Takže ešte pred týmto, mne som toto všetko absolvoval, som automaticky písal do zariadenia. Výzvu, nech mi odpovedajú na túto skutočnosť, čo som sa dozvedel od nemocnice. Takže naša klientka pani Kubištíková bola prijatá do zariadenia dňa 13.9.2024. Nebola schopná samostatnej chôdze, bola privezená na chodítku, na ktorom sedela. U nás sme jej poskytli invalidný vozík a polohovateľnú posteľ. Do dnešného dňa, 15.10., sa pohybuje len s pomocou opatrovateľiek, spolohovateľné postele na invalidný vozík.
Takže takáto je odpoveď od pána, čiže matka nechodí od 13.9., kedy tam bola umiestnená do zariadenia, v ktorom nechodila a ani sa nejako ináč nepresúvala, len pomocou sestričiek, ktoré už vždy naložili na vozík. Trvá to tak do dnešného dňa, kedy chodím za ňou, keď som doma nie v práci a beriem mu na vychádzky. Môže to každý jeden potvrdiť. Takže podľa mňa a môjho názoru tu ide o zabezpečovanie nejakých alibov a ochrany, že vlastne tento stav nespôsobila Tore Janičková z okresného súdu Žilina a spolu s Mičianovou, ktorá krivo vypovedala pred súdom spolu so žalovanou Bučkovou, ktoré klamali pred súdom. Takže takto tu fungujú lekári na objednávku, že si verejne známe osoby zabezpečia takýmto spôsobom alibi. Čiže vlastne človek, ktorý leží, je po nejakej príhode, alebo neviem prečo, behá, chodí s palicou a niekedy si zajde aj na tancovačku. No, takže takto toto funguje na Slovensku, kde nikto nebol vypočutý, lebo keď sa jedná o verejne známe osoby, sa svedkovia a poškodení nevypočúvajú. Vypočujú sa iba verejne známe osoby, kde vždy sa prikloní policajt a prokurátorka k ich výpovedí. Budeme momentálne rozoberať podvod, ktorý nám prišiel niekedy minulý týždeň od prokurátorky okresnej Žilinskej vo veci pozemkov. Čiže hneď to na kameru všetko vyvrátim, bude sa vyjadrovať aj k tomu mama, čo táto prokurátorka tvrdí. Tvrdí veci, o ktorých nemá ani šajnu, ani žiadnu vedomosť. Čiže zachádza to až k tomu, že táto prokurátorka ohýbra právo a marí spravodlivosť. Kryje úmyselnú trestnú činnosť. No. To by bolo asi všetko, čo by som chcel zverejniť ohľadom lekárskych správ, kde sa vyhotovila nepravdivá lekárska správa na zabezpečenie nejakej ochrany týchto osôb, aby mali alibi, že vlastne oni za to nemôžu, že moja mamka ostala ležať. Takže to by bolo asi všetko, čo by som chcel zverejniť. Ešte po obede si pustíme jedno video.